Čaute ľudia, ja vás vítam pri dnešnom videu z hry Modern Strike. Táto hra je normálne, že na telefón, ale môžete to hrať, tuším aj na počítač to ide. Teraz neviem, nie som si istá. No a napadlo ma, že si zahrám Modern Strike na mobil a takisto chcem v decembri rozbehnúť Minecraft server, na ktorý hraje ktokoľvek. Proste aj ľudia, ktorí mňa pozerajú na Twitchi. A ešte aj moji kamaráti tam budú hrať, čiže ak budeš chcieť nejakú sériu z Minecraftu, Minecraft server, môžem mi plesni like, daj mi odber, zvonček a daj koment, ako sa ti páči videa. A možno cez celý december bude veľká séria Minecraftu, až do konca decembra a potom v januári, v januári zase vymyslíme niečo iné. Ešte neviem. Zatiaľ len poviem, že v decembri, počas celého decembra bude vychádzať len Minecraft server, teda Minecraft, ale nebude to len Minecraft, proste bude to hocičo, ale Minecraft, jak sa to volá, proste Minecraft epizódy chcem dávať celý december a uvidíme, ako to dopadne, snad sa mi to podarí, že snad sa to bude páčiť vám, snad sa to bude páčiť mne a rozbehneme tým veľkú Minecraft sériu. Takže my poďme na hru Modern Strike. Poďme na to. Dobre, tak ideme na hru Modern Strike. Keď sme tuto niekde na Havane, tak snad sa mi to dobre podarí. Battle. Ok, ideme. OK, prvý je dead. Kurva! Pardon. Boha, ale... Dobre, dead. Kurva, som málo života a ma zabil. Je to môj. A to som nechcela kundu. Ale minde. Áno. Je to tam, baby. Kundo fix. Prečo ale nikto som ma vždycky není, keď ja mám ísť hrať. Tak som vždy sama. Let's go. Zabilo ho to? Nezabilo. Ale teraz až. Ja som sa nevšimla. Čo? Ale ty kokot, ešte skôr som do nej vystrelila, než ona do mňa a... No. Bola ona tá ženská, ne? Hajzlík skarpa konečne. Áno, je to tam! Vyhrali sme 23-17. Nenakracovali. Ale ne, no ak chcete. OK.
Okay. Super. Mám zdaný moment. Nechce sa mi pozrieť video. Na konci tohto videa, ak sa ti videjko páčilo, like, odber, zvonček, aby sme sa videli u ďalšej hry Modern Strike. Takže, čaute.